Ja neviem, tak spontánne hovoriť. A na akú tému by ste chceli niečo počuť? No. Premohol ten mikrofón, ten pán, čo spiega hore. Čo vás zaujíma, doma? Bez mikrofónu, lebo som... Ozvučuje všetko. Dobro. Radšej prídeme dopredu, aby sme počuli voľačo. No. Ale to ten mikrofón, čo má hore, čo spieva. Ale to nepočuť, lebo to všetko zvučí. Ja, ten dobre to počuť. Je tak z hora, hej. Nepočujeme. Kde momentálne pôsobíte? Hovorím, že neviem, čo vás zaujíma. Bez mikrofónu. Všetko. Čo máte nové, kde pôsobíte a tak. Ako? Všetko. Kde pôsobíte a tak. Kde som teraz? Teraz som v Rusku. V Kaliningrade. No, už som od septembra, od 15. septembra som kaplán. Bol som farárom. Do 15. septembra minulého roku. A keď som dovršil 75 rokov, tak ma urobili kaplán v druhej farnosti. Lebo povedali tak, že 75-ročný človek už nemôže byť zodpovedný za druhý, lebo aj by za seba už nie je zodpovedný. Tak ma tak preniesli a to je lepšie, som rád. A neviem. Tam na tom obrazu niektoré veci sú tam napísané. Ale viete, že do Ruska som ma poslali. V 96. roku ja som tam už 27 rokov. Lebo som sa chystal do Brazílie. Aj som si išiel vyvriadať miesto. V 96. roku ja som sa vrátil z Brazílie. Koncom augusta, tak prišiel biskup Balaš, ja som vtedy na konferencii pracoval na konferencii biskupu, a mi povedal, že bol biskup veriť a že potrebuje kniazov do Ruska. Ja som mu povedal, ja som nikdy nerozmýšľal, že pôjdem do Ruska. Ani na mysel mi neprišlo. A hovorím, on sa ma pýta, pôjdeš? Ja hovorím, keď ma pošujete, pôjde. Tak ma po 15 minútach Balaš povedal, choď. Len otázka bola, kedy? Tak 29. augusta bol v Rusku a 30. septembra už som bol v Novosibirsku. Veľmi rýchle sa to všetko zoblelo a tam som začínal. Moja prvá misijná práca bola prikrývať strechu na katedrále v Novosibirsku. Lebo tam vnútorné úpravy robili a strecha bola nezakrytá. A som sa pýtal, prečo ste strechu neurobili, lebo to sa tak robí normálne, budova. Oni povedali, nemáme klampia. Ja som povedal, tak ja som klampiar, dajte mi pomocníkov a urobíte to. Tak som potom od 10. októbra do polovice februára som prikrýval 3000 štvorcových metrov kolo, tak to bolo treba poplechovať, zaplechovať. To bola prvá misijná robota. No a tam som sa pri tej robote som sa naučil aj riešiť po rusky už. Ku takéto robote patrí. Ale sme to urobili. V auguste už bola posviacka kostola katedrály. Sme to všetko stihli. Ale hovorím, že prvá misijná robota to bola strecha. A potom už tu išlo ďalej, že som bol kancelárom. Potom už prišiel nový, rozdelili ešte tie dve administratóry Novosibirská a Moskovská, ešte potom na ďalšie dve
ďalšie dve administratory v Saratovsku a Irkutsku. Tak som potom, keď prišiel nový biskup v 98. tak ma zverboval do Irkutska, budela stavať katedrálu. Tak som išiel v 98. V decembri som sa presťahoval do Irkutska a tam som potom 99-2000 budovali katedrálu v Irkutsku. A keď sa skončila stavba katedrály, tak som išiel do Číny a tam bol už môj spolužiak Vladimír Kotes a tam bolo treba najprv kaplnku urobiť a potom tiež sme stavali kostol, pastoračné centrum v Číne, dom pre deti, ulice, boli také romantické časy. No. A to bolo dosť zaujímavé, že som mal dosť energie vtedy na všetky tie práce. No, keď som bol určite týmto stavbárom, aj kaplánom, tak medzi tým som bol na Kamčatke farárom. Petropavlovsku. Tam som chodil 4 razy do roka na Vianoce, na Veľký noc, na Ducha Svätého a ešte raz v lete. To bola romantika, lebo 2 dny som išiel vlakom do Chabarovska a potom 3,5 hodiny lietadlom do Petropavlovska, Kamčatského. Tam som pobudol 2 týždne. Tam bolo pekne, lebo tam sú tie rôzne horúce pramene. Tak som chodil do Paratunky, tam je Paratunka, a veriaci tam. Tam bolo okolo 70 veriacich, tak som to poslúžil tam poučil. Pokrstil, čo bolo treba, a som sa potom vracal. Takže to bolo také zaujímavé. Medzi tým určite, že za 2 týždne sa tam nič nezdialo. Budovy šli a štíty som potom sa vrátil naspäť do Irkutska, lebo vždy, keď bolo treba niečo, tak tam zamestnali, nebolo riaditeľa Charity dieceznej, tak ma biskup ustanovil za riaditeľa Charity. To boli také, pol druhá roka som tam bol riaditeľom Charity a keď sme sa stretávali títo riaditeľia zo všetkých diecez, tak všetci sa sťažovali, že majú veľa roboty. Ja som hovoril, čo si to za riaditeľ, keď máš robotu? Riaditeľ? Nemá robotu, riaditeľ nie. Lebo ja som prišiel, pracovníkom som urobil kávu, ráno, po 10:00, vypili ste čaj, nejaké tie inštrukcie, čo bolo treba, poštu som pozrel a išiel som. Mal som fajero. A to bolo tak. A oni hovorili, že najlepší šéf je taký, ktorý neprekáža robiť. Lebo keď šéf sa dožetlo niečo, tak to nejde. Ja som sa toho princípu držal. To mám mladé, že mi to naučila dosmite. Skauti mi tak naučili. Že najlepší šéf je ten, čo neprekáža. Tak som... A to som využil, túto múdrosť mladežnícku. Takže aj v tej Charite, alebo tu Nemci boli nespokojní, lebo oni financovali Charitu, boli nespokojní so mnou, lebo som ich kritizoval. Tak ju ma potom sňali. Tak som odišiel potom do Baku. Tam ma pozývali Saleziáni, tam bolo treba kostol stavať v Baku. Tak som prešiel do Baku v 2004 roku a tam sme budovali kostol. Do 2006. Od začiatku do konca. Aj výborové konanie na stavbu, aj projekty. Všetko som tam kuríroval. Dodnes ma tam poznajú, lebo ja som bol taký, že som sedel na stavbe od rana do večera. A keď
veriaci potrebovali niečo a nenašli týchto duchovných doma, tak prišli ku mne, tak ja som býval v takej púte na stavbe, ale mal som tam celý komfort. Takže keď som to dostával, tak som sa to vyšiel z baku, som si šiel oddychnúť, som išiel do Čeliabinska a po ceste som sa zastavil v Balcháši u sestričiek Notre Dame, lebo oni tam potrebovali strechu na dome urobiť. Tak som tam im strechu urobil a potom som išiel do Čeliabinska, ale nedali mi pokoj, lebo bolo treba v Krasnodare, tam farár odišiel, tak bolo treba tam pomôcť, tak ma tam potom moji bratia Nemci Čeliabinska poslali do Krasnodaru. Tam som tiež bol 4 mesiace a som sa musel učiť armiánsky, lebo tam sa modlili rúženie babky po armiánsky. Tak to bolo. A potom zverboval ma do moskovskej diecezy arcibiskup Kondruševič, lebo nemal v Tule farár. A tam odovzali, štát odovzal kostol cirkvi a tam bola spadnutá strecha, dva poschodia vnútri boli, lebo to slúžilo na rôzne ciele za komunizmu. Tak ma tam poslali a tam som začal potom opravu toho kostola. Tak som tam 11 mesiacov v Tule pobudol. Lebo to bola pamiatka, architektonická pamiatka, ale môjho predchodcu oklamali, lebo zobrali peniaze firma, ktorá to mala robiť a neurobili nič. Tak keď ja som robil z drevu, a keď prišiel z tej firmy, ktorá to mala robiť, a začal sa rozčuľovať, že ako to robíte, čo to robíte? Aha. Ja mu hovorím, a ty si kto? Z vrchu, zo strechy. On hovorí, ja som šéf tej firmy, ktorá... Hej, ty si šéf? Utekaj, lebo ten sekeru o nich narážu. Si ukradol peniaze z rôte. Tak oni nakoniec videli, že nebráta, tak ma nechali dokončiť všetko, som urobil tak, ako som chcel. A potom Marci by som preložil za kaplána do Kaliningradu. To bol môj prvý príchod, 2008 roku do Kaliningradu. A potom vždy boli nejaké diery, kde bolo treba dieru zavrhať. Tak ma vždy tak chodili. V Nesterove sa tam tiež fara nejak spustil, tak ho poslali na pensiu, tak mňa poslali do Nesterova. Potom z Nesterova som išiel znova do Baku, lebo tam bolo treba ešte pastoračné centrum postaviť. A vtedy, 4 roky predtým, nebolo peniaze, tak ma poslali do Baku, aby som tam do centrum dobudoval, som postavil do centrum a som sa vrátil znova do Kaliningradu. Tam som bol kaplán v Tulej farnosti a potom znova ušiel kaplán zo Sovietska, tak ma poslali do Sovietska za kaplána. A zo Sovietska som išiel do Minska, nunciatúru stávať. Tam som. A z Minska potom ma do Kurska poslali. Tam som postavil faru, tak som mal nepríjemnosti so susedmi, lebo oni chceli zahradu farsku zobrať sebe a ma udali na prokuratúru, tak som arcibiskupovi napísal, aby ma preložil, aby bol pokoj, tak ma prehodil naspäť do Kaliningradu. A keď som odišiel, všetko bolo v poriadku, tak sa mi prekážal. No. V Kaliningrade som už potom si myslel, v 17. roku, že už bude pokoj, si budem tam spokojne žiť. No, ale som ochorel, lebo som dostal zapal chrbtice, tak som zostal ležať 3 mesiace, ale to bol tréning, ako sa zrie
naraz pip. A človek nemôže nič, len bolesti a leží. A potom som priviezli Poliaci, konzulát polský ma previezol cez hranice a som došiel do nemocnice, do Bratislavy. Tam som stal na nohy za 3 mesiace a keď som už bol na nohách, tak som ešte išiel do Zuberca, Tomkovi, Tyrolovi, trochu tam pomôcť, poslúžiť, alebo začať, už keď sa dozvedeli, že už som na nohách, tak mi začali volať. Arcibiskup v Moskvi, predošli arcibiskup Kotruševič, farár, jeho brat, všetci, vracaj sa, vracaj sa. A tam zobral farár medzi časom, ten, pri ktorom som bol, som sa vrátil a som išiel znova. 20.21. som znova a potom ušiel tam jeden farár z Argentíny, ktorý tam bol v Guseve, odišiel do Argentíny, lebo sa mu tam nepáčilo, v Guseve. Nemali koho tam dať, tak arcibiskup ma poslal do Guseva. Tam som bol 4 mesiace do farnosti Lesov, no Svetej rodiny v Kaliningrade prišiel druhý, tam sa tiež rozvalil s ľuďmi, tak potom horelo, tak mňa vymenili s ním, skúsila to do Kaliningradu, do farnosti Svetej rodiny a potom, keď už som dobil, že 65, tak ma poslali za kaplána do farnosti Svetého Vojtecha a teraz tam som to teraz. To je taký prehľad, kde som v zúsade pomotal sa. Rok, 3 mesiace, koľko roka, rôzne. Ale jedno čo si uvedomil, že takýto životopis by som si nikdy nevymyslel, keby som aj chcel, že to len Pán Boh môže tak človeka viesť. A keď človek odovzdal život Pánu Bohu, tak Pán Boh sa už stará. A ja už naozaj nemám nejaké starosti. Ja som taký, lebo niekedy je túto pozerná, tak kaplán už mi tak chce byť varána, keď je tam, kde by 10 rokov kaplán, alebo 12. To je všetko jedné. Byť kaplán, farán ešte viac starosti, lebo musí sa starať o materiálne veci, o farnosti. Musí rozmýšľať, či elektrika funguje, či kúrenie, a kaplán takto starosti nemá. Žije ako kot super. Pojedol, vyspal sa a urobil to, čo treba. Takže kaplánsky život je najkrajší. Tak, počúvam. Vieme všetci, že Rusko je pravoslavné, hej? Čiže tam ste prichádzali do styku stále s touto cirkvou, že ako ste vychádzali spolu? V každom tom Sibír, povedzme, hej, neviem si predstaviť, že by tam bolo silné nejaké náboženstvo, okrem tohto pravoslavného. Čiže kto tam vlastne prišiel ako evangelizátor od nás, Európy, na Sibír? Na Sibír? No, my kniazy sme tam. Ale Nemci boli prví, alebo kto tam prišiel ako prvý? Nie prví, boli Poliaci. Poliaci. No viete, že to sa smejú, že keď Američania na mesiac prišli, tak Poliaci už tam boli. my sa z nich tak smejeme. Lebo Poliaci prví tam došli. Môj priateľ Ignace Paulus, ktorý mali ten filmik poslal, on je teraz na 80 rokov, je v Poľsku, tak on mi ten filmik poslal, čo som v nedeľu rozprával. Že keď na Veľký piatok poslí sa zo smichom išli po Jeruzaleme, to som ho vykladal, nie? A idú a oslík taký nervózny počas sa hovorí matieri, posvíci, na koto, v nedeľu nás to všetci pozdravovali. Teraz nikto nás nepozná. Čo za poriadky? A oslica to hovorí, ale pamätaj si, že v nedelu si niesol Pána Ježiša a bez Pána Ježiša si nikto. A on mi napísal do toho filmiku, že
si len robiť aj nemohol. Robí môj to spolukavlán. Aj spolu pracovník zo Sibíry, on tam prvý od 90. roku, tak by to také inštrukcie dával, kde sa zatoria. Takže my si to tak slobodne si vyjadrujeme tie pravdy o živote, bez nejakého takého upaľovania. Ako? Banku. Nerobili vám problém oslimi? Oslimi? Nie, lebo tak to sú oslimovia, ktorí sú už tak viac na nezateizovaní. Oni tam aj vodku pijú, tam ženy tam chodia v džinsách a tam nežijú pod zákonom šeria, ako vidík štára. Tam to je laický štára. No a potom začali tam vymýšľať niečo, ale to tam vždy sa tomu triaslo. A s moslimami, ja som s moslimami mal dobre vzťahy už v Irkutsku. Lebo keď som stal v katedrále v Irkutsku, tak tam Azerbajdžanci, oni boli, mali tam tieto trhy. Oni vozia zeleninu za Azerbajdžanu do celom Rusku. A tam som mal to Šamir a všetci tí bratia štyria, ktorí tam boli. Tak ja som bol s nimi, oni sú na ich teši. Takže, a tento azerbajdžanský naučila, bola učiteľka, žena mojho priateľa, čo si vie, a to oni mosli. Takže tam, ja som nemal nejaké problémy. A v Irkutsku oni mi robili takú tieňovú ochranu, lebo ja som dostával peniaze v dolároch na účet a oni mi menili na ruble. Takže, lebo oni sa aj touto sférou zapodievali. 90. roky, viete, no potom, keď to jeden bankír, náš katolík, sa dozvedel, že ako ja tam šafárim, tak hovoríš, čo sa pijú? A ja hovorím, vieš, keď ma pán Boh neochránil, to je nič nemôže robiť. Ale naozaj najhlavnejšie v živote je to robiť to, čo pán Boh chce. Ja sa tým nič nestávam, bez toho, aby to pán Boh nechcel, lebo ľudia chcú, znamená pán Boh chce, ja im pomôžem. A preto všetky diela, ktoré pán Boh chce, všetky idú dopredu. A ktoré nechce, tak my sa môžeme trhať a nič nevie. Ale najhlavnejšie pri tom všetkom je to, že keď človek ide touto cestou, že tak vidí, že to ho pán Boh posiela, tak má vnútorný pokoj. Ja neprežívam nejaký stres. Ani z toho, čo sa teraz deje na svete. Bude tak, ako pán Boh chce. Aj teraz v tomto období? Aj v tomto období. Bude tak, ako pán Boh chce. Lebo pán Boh vie, pán Boh o všetkom vie a bude tak, ako pán Boh chce. Všetko je to ťažké teraz. Takže to asi je najpodrobnejšie mať okrem viery, dôveru, že dôverujeme Pánu Bohu a viery, že tak. Koľko kostolov stalo po vás? Ja som možno s osemcom postavil. No. Nepočula som. Dobre, ale tak to sú nevážne veci. To nie je úloha kňaza stavať kostoly, ale keď prípadne taká úloha, že to treba, sa to musí urobiť, ale to nie je hlavná činnosť, lebo však vieme, čo nám dnes slovo Božie povedalo na našu kňazskú cestu. Máme, dostali sme moc, aby sme uzdravovali ľudí. Chromých stavali na nohy a potom, aby sme nesli svoje.
svet pravdy Evanjelia. A potom by sme ľúbili ľudí. A musím povedať, že mám všetko ľudí rád. Nemám nepriateľov. Hoci niekedy sa ma pýtajú, že či som nemal problém s biskupmi. Ja hovorím, ja som problém s biskupmi nemal, len oni so mnou. A to ja už nic s tým nemôžem urobiť. Zlatý. Ale to s mamou má so mnou problém, že ma musí stále tak napravať na správnom cestu. Tak to už to je tak. A s pravoslavnými nemáme dobré vzťahy, lebo tí pravoslavní, ktorí sú naozaj takí kňazi, my si vieme posedieť, popiť spolu, pospievať. Takže keď to je u Rusov je a u pravoslavných je také pravidlo, že zástolie, viete, to, keď je prestretý stôl, tak tam sa všetky problémy rieši. A keď sa stôl neprestrie, tak vždy budú nejaké problémy. Takže my to vždy tak, keď je nejaké napätie, tak sa prestrie stôl. A všetko sa rieši. Lebo aj pri Božom stole tiež, keď sa nasýtime, tak tiež všetky problémy sa rieši. Prichádza svetlo Božie, aj pravda, aj všetko. No. A v terajšom vašom pôsobisku je jedna farnosť, mimo katolická? Nie, tam sú dve farnosti v Kaliningrade. A ja som v tej jednej. Takže dve v tom meste sú dve. Hej, tak sa tam vrátim, lebo tam ma už čakajú. Už mi volajú, že vracaj sa. Lebo oni sa zvali, že ujde. No ja hovorím, ja svojim nehodím, keď sú v kríze a v núci. A teraz naozaj všetci aj Rusi, aj Ukrajinci. V Rusku je 35% Ukrajincov, aj v tomto kandidátskej oblasti. Na všetci trhli. A východisko nevidno, aké bude. Ale bude tak, ako pán Boh chce. Dobre. Ďakujem vám veľmi pekne. Predovšetkým za vašu lásku, že ma ľúbite a sa modlite za mňa. A ja to cítim, lebo Pán Boh ma vždy musí tak potiahnuť za moju lisinu bližšie k sebe. Ďakujem. Každodenný daj nám